Prajem vám všetkým dobrý deň a vítam vás na tlačovej konferencii Hnutia Progresívne Slovensko. Nemáme ešte ani polovicu augusta, sme uprostred leta, takmer 34 stupňov, takže uznávam, že to nie je štandardná doba na organizovanie politických protestov alebo mimoriadnych schôdzí Národnej rady. Bohužiaľ, konanie vládnej koalície v uplynulých dňoch nám nedáva inú možnosť. Dovoľte mi na začiatok iba pár poznámok, ktorými vysvetlím, prečo organizujeme politický protest a ideme do odvolávania ministrov a potom dám slovo mojim kolegom a kolegyniam na bližšie informácie. To, čo sme videli v uplynulých dňoch, najmä zo strany ministerky kultúry, ale aj zo strany ministra spravodlivosti, je frontálny, koncentrovaný útok na naše inštitúcie, na slobodu umenia, na fungovanie kultúry, ale aj na právny štát a spravodlivosť na Slovensku. Všetci vieme, o čom hovorím, ale môžem to v krátkosti zrekapitulovať. Pani ministerka kultúry odvolala jednak riaditeľa Slovenského národného divadla dosť brutálnym a nevkusným spôsobom a potom aj riaditeľku Slovenskej národnej galérie bez akéhokoľvek relevantného dôvodu. Išlo o dlhoročných odborníkov, ktorí posunuli tieto národné inštitúcie dopredu a jediné, čím sa previnili, jediný nedostatok je, že zrejme nie sú bezvýhradnými fanúšikmi pani ministerky Šimkovičovej. A to zase, povedzme si pravdu, na Slovensku nie je skoro nikto. A preto museli odísť. A teraz, kvôli tomu, organizujú protest aj samotní umelci, ten bude dnes, ale aj politické strany Progresívne Slovensko a SAS, ktorý má byť širší, ktorý má byť nielen protestom proti tomu, čo sa deje v oblasti kultúry, ale aj proti tomu, čo sa deje v oblasti spravodlivosti. A tým sa dostávam k ministrovi Suskovi, ktorý naprosto brutálnym, bezprecedentným spôsobom v podstate vytiahol smeráckeho človeka z basy. Pána Kováčika, ktorý bývalý špeciálny prokurátor, ktorý bol právoplatne odsúdený na 8 rokov a odsúdený bol aj na pokutu. A minister, predstaviteľ exekutívy, opäť bez akéhokoľvek zdôvodnenia prostredníctvom dovolania dostal pána Kováčika na slobodu. Niečo také sa v dejinách slovenskej justície ešte nestalo. A opäť to ukazuje, ako táto vláda vládne. Ide im iba o seba, o ich ľudí, o pomoc a výhody pre svojich vlastných či členov alebo priateľov. Absolútne nejde o to, aby posúvali Slovensko vpred, aby sa ľuďom na Slovensku žilo lepšie. A je veľmi dôležité, aby toto vedeli aj ich voliči. Nebavíme sa len o tomto týždni, môžeme sa baviť o tom, akým spôsobom si zvýšili platy, akým spôsobom lietali za štátne peniaze na vládnom špeciáli do Nemecka na futbal, akým spôsobom zneužili atentát na predsedu vlády, aby mu zabezpečili doživotnú rentu. To všetko ukazuje na to, čo hovorím, že vládnu len pre seba a pre svoje vlastné výhody, pre svoju beztrestnosť a pre amnestiu pre ich vlastných ľudí. A to som ešte aj vo výčte toho, čo vládna koalícia urobila za posledné dni, nespomenul napríklad to, že odvolali riaditeľa ekopolície opäť bez akéhokoľvek dôvodu, že idú rušiť NAKA, že to, čo sa deje v Trenčianskej nemocnici, je tiež na pomery slovenského zdravotníctva a naprosto bezprecedentné, že sa vymenil človek vo vedení oddelenia len preto, lebo jeho nástupca je blízky koaličnej strane, kvôli tomu sa pomaly rozpadá celé oddelenie. To všetko nás vedie k tomu, že musíme nielenže zvolať protest, ale zároveň aj zvolať mimoriadnu schôdzu, dve mimoriadne schôdze Národnej rady. A ja viem, že predstavitelia koalície zrejme chceli, aby toto všetko ľudia nepočuli, nevideli, lebo ľudia sú na dovolenkách, je leto, možno si to takto aj načasovali, ale my nemôžeme byť ticho. Preto by som chcel týmto pozvať všetkých na protest jednak dnes, respektíve pochod, ktorý budú dnes organizovať umelci zastrešení otvorenou kultúrou, ale zároveň aj zajtra o 6:00 na námestí SMP, kde bude protest organizovaný Progresívnym Slovenskom v spolupráci so stranou Sloboda a Solidarita. Opakujem, a ja som to viackrát už aj spomenul, ten zajtrajší protest organizujú politické strany, ale nebudú na ňom vystupovať stranickí politici. Chceme vytvoriť platformu, aby sa mohli vyjadriť ľudia či už z kultúry, alebo z iných oblastí, ktoré trpia pod touto vládou. Aby to bol celospoločenský hlas. Hlas, ktorý vyjadruje odpor voči tomu, kam táto vláda Slovensko ťaha.
Na záver mi dovolte sa spýtať otázku, kde je prezident Pellegrini. Určite si pamätáte, že sľuboval, že bude aktívny prezident, že bude prezidentom všetkých občanov, že sa ozve, keď sa budú diať neprávosti, nespravodlivosť a že nebude mať problém byť kritický aj voči vláde, z ktorej vyšiel. Že bude nezávislý. Myslím opäť, že tieto posledné dni ukázali, že tomu tak nie je. Nerozumiem, prečo mlčí. Nerozumiem, prečo nekoná voči jednak ministerke kultúry, ale aj ministrovi spravodlivosti. Prečo si ich nepredvolá do paláca? Prečo sa neozve? Prečo nepovie, že toto už je príliš moc? Chcel by som ho týmto aj vyzvať, aby sa k danej situácii vyjadril. Ďakujem veľmi pekne a teraz dám slovo mojej kolegyni, poslankyni Zore Jaurovej. Prosím. Dobrý deň. Odkedy je Martina Šimkovičová ministerkou kultúry, tak na Slovensku sa o kultúre hovorí vlastne oveľa viac ako takmer kedykoľvek predtým. Bohužiaľ, nie je to preto, že by vláda konečne docenila význam kultúry pre rozvoj spoločnosti, nie je to ani preto, že by politici vládnej koalície nejako oceňovali a vyzdvihovali krásu alebo kultúrnosť ako spoločenskú hodnotu. A dokonca to nie je ani preto, že by sa napríklad kreatívny priemysel stal jednou z ekonomických priorít Slovenska. Je to preto, lebo arogancia a zmar, s akými sa ujali funkcie ministerky Martina Šimkovičová a jej mozog Lukáš Machala, dnes desí aj ľudí, ktorí sa inak o kultúru nezvyknú až tak zaujímať. Kultúra na Slovensku už čelila za posledných viac ako 30 rokov marginalizácii, čelila ideologizácii, čelila instrumentalizácii alebo dokonca akejsi showbiznizácii, ale väčšinu času čelila najmä ignorácii zo strany politických reprezentácií. Dnes však čelí zo strany ministerky a jej šedej eminencie úplnej tuposti, nenávistnej likvidácii a zbesilej snahe o pomstu. Pomstu voči všetkým, ktorí chcú slobodnú, pestrú a modernú kultúru, pomstu voči talentu, kvalite a slobodnej tvorbe. Strana SNS nechala vládnuť kultúre nikým nevoleného štátneho úradníka a nikým v kultúre neakceptovanú konšpiračnú moderátorku. Na výsledky sme naozaj nemuseli dlho čakať. Za 10 mesiacov sa im podarilo rozložiť verejnoprávne médiá tak, že dnes tieto inštitúcie nemajú vedenie, logo ani misiu, ale za to čelia výrazným pokusom o cenzúru. Podarilo sa im rozložiť verejnoprávne fondy tak, že tieto dnes nedokážu vypisovať výzvy a fungovať a financovať kultúru tak, ako doteraz. Podarilo sa im úplne zastaviť rekonštrukciu kultúrnych pamiatok na Slovensku, pretože nedokázali zadministrovať jediný program, ktorý ešte na ministerstve majú. A dnes vymieňajú bez akýchkoľvek relevantných dôvodov úspešných riaditeľov a riaditeľky kultúrnych inštitúcií, pretože tá ich kvalitná práca príliš svieti v porovnaní s marazmom a neschopnosťou vedenia tohto rezortu. Ja keď pozorujem tento urýchľujúci sa rozklad a ničenie všetkého, čo v kultúre funguje, či zúrivého dúpania po všetkom kvalitnom a peknom, tak čoraz častejšie sa mi v mysli vynára taká jedna otázka, že čo po týchto ničiteľoch kultúry zostane? Čo je vlastne tá vízia, ktorá vedie Martinu Šimkovičovú a Lukáša Machalu touto surovou misiou? Likvidujú inštitúcie, ale nevedia ich ničím nahradiť. Rozbijajú fungujúce politiky, ale sami neprinášajú žiadne nové. A vyhadzujú ľudí, ale nemajú nikoho na ich miesta. Čo bude na konci tejto spanilej jazdy okrem pomsty, prachu a spálenej zeme? Dnes je už úplne evidentné, že táto zvláštna dvojica, ktorá riadi Ministerstvo kultúry, škodí nielen kultúre, ale škodí aj Slovensku a škodí aj vládnej koalícii.
Je totiž naozaj nepredstaviteľné a to viem aj z mojich rozhovorov s mnohými poslancami a politikmi vládnej koalície, že je to nepredstaviteľné aj pre nich, aby tento tupý válec išiel ďalej ešte ďalšie 3 roky. My ako opozičná strana sme doteraz využili a budeme aj naďalej využívať všetky parlamentné aj mimoparlamentné nástroje, ktoré máme k dispozícii, aby sme na tieto skutočnosti jednak upozorňovali, ale aby sme aj bránili ďalšiemu rozkladu kultúry. Ale ja tiež, podobne ako predseda Šimečka, chcem vyzvať vládnu koalíciu a predovšetkým prezidenta republiky, aby v tejto situácii konal, pretože dianie v kultúre je dnes natoľko závažné, že hýbe celou spoločnosťou a znepokojuje ju v nebývalej miere. My dnes spolu s kolegami z opozičných strán podáme žiadosť o zvolanie zasadania výboru pre kultúru a médiá, na ktorý pozveme aj pani ministerku, aj odvolaných riaditeľov kultúrnych inštitúcií. A teda okrem toho, že si potrebujeme s nimi vysvetliť množstvo otázok, možno to bude aj prínosné pre pani ministerku, že konečne stretne sa s tými riaditeľmi, ktorých odvolala. Zároveň tento týždeň podáme návrh na zvolanie mimoriadnej schôdze na odvolanie ministerky kultúry, ktorá by sa tým pádom mohla konať budúci týždeň. Ako už bolo povedané, dnes po obede budú zamestnanci a pracovníci kultúry pochodovať so svojimi požiadavkami na ministerstvo kultúry a zajtra ich prídu podporiť ľudia z celého Slovenska na proteste na námestí SNP. Týmto by som rada pozvala všetkých tých, ktorí nie sú spokojní s dianím v slovenskej kultúre a v slovenskej spoločnosti, aby prišli vyjadriť svoj postoj na obe tieto podujatia. Myslím, že zo všetkého, čo tu bolo povedané, je úplne jasné, že už naozaj stačilo. Nemôžeme nechať Martinu Šimkovičovú a Lukáša Machalu zničiť slovenskú kultúru, takisto ako nemôžeme nechať štvrtú Ficovú vládu zničiť demokraciu na Slovensku. Takže sa vidíme dnes a zajtra v uliciach a na námestiach.